Čaute priatelia, ja vítam vás pri dnešnom vlogu portálu Šport7.sk. Nezabudnite si zapnúť odber. Dnes to bude opäť porcia zaujímavých správ zo sveta futbalu, takže poďme na to. Začíname témou Newcastle United, ktorá sa teda týka aj slovenského reprezentačného brankára Martina Dubravku. Britský Daily Mirror informoval, že saudsko-arabský investor Mohamed bin Salamon je opäť o krok bližšie k získaniu tohto slávneho anglického klubu. Nehovorí sa už o sume 300 miliónov libier, ale až 370 miliónov libier. Okrem toho Daily Mirror informoval, že hneď v prvom prestupovom období by mohol Newcastle investovať do posil až 250 miliónov libier. No vyzerá to tak, že pozícia brankára by naďalej mohla patriť Martinovi Dubravkovi. V tejto téme sa pre denník Šport vyjadril aj slovenský reprezentačný brankár. Ak sa tak stane a klub predajú, zrejme s tým príde aj obrovský prísun financií. Keď si pomyslíte, akým majetkom disponuje nový možný majiteľ, potom to nie je prekvapujúce. Teraz spomenieme niekoľko najzaujímavejších mien, ktoré sú spájené v posledných dňoch s príchodom do týmu Strák. Ide o Driesa Mertensa, Edinsona Cavaniho, Antonieho Griezmana, Emanuela Adebayora, Artura Vidala či Phila Jonesa. Nechajme sa teda prekvapiť. Isté však je, že to, akých hráčov sa Newcastle podarí kúpiť, teda za predpokladu, že Mohamed bin Salamon sa stane novým majiteľom tohto mužstva, bude závisiť veľa od toho, v akej finančnej situácii budú ostatné týmy, ktoré teraz riešia ekonomické následky pandémie koronavírusu. Pravdou však je, že pozícia Martina Dubravku v tomto týme je naozaj dobrá. Ak aj Mohamed bin Salamon získa tento klub a bude s neho chcieť vytvoriť nejaký dream team, team snow, tak je veľmi pravdepodobné, že najprv sa klub bude posilňovať na palčivejších pozíciách, ako je pozícia brankára, pretože Dubravka potvrdil, že je naozaj špičkový brankár a je jedným z najlepších brankárov v celej lige. Napíšte do komentárov, ale aj vy váš názor. Som veľmi zvedavý, čo si myslíte o budúcnosti Martina Dubravku v týme Newcastle, ak ho získajú saudskí investori. Teraz poďme na zaujímavé správy z Anglicka a Talianska, ktoré sa týkajú možnosti dohrať týchto sezón. Prvá správa prichádza z Talianska. Taliansky premiér Giuseppe Conte povedal, že profesionálne športové týmy môžu začať spoločne trénovať už od 18. mája. A čo sa týka Anglicka, The Times zase informoval, že profesionáli by mohli začať trénovať niekedy okolo 18. mája a Premier League by mohla začať nejaké 3 týždne na to. Hovorí sa o tom, že okolo 8. júna by sa mohli hrať prvé zápasy a sezóna by sa hrala až do 27. júna. No a potom od 22. augusta by odštartoval nový ročník Premier League. Zápasy Premier League by sa hrali len na niektorých vopred vybraných štadiónoch a o nich by sa malo rozhodnúť už 1. mája. V tento deň by sa malo taktiež rozhodnúť o programe zvyšných zápasov, ktoré treba ešte dohrať. Zaujímavo sa k tejto téme vyjadril aj Declan Rice z West Hamu United. Ide len o 21-ročného futbalistu, no jeho poznámka naozaj stojí za citáciu. Ak sa do toho rozhodneme skočiť bez hlavu naspäť, riskujeme množstvo zranení, potrebujeme aspoň 3 týždne intenzívnych tréningov, aby sme sa dostali do špičkovej formy a mohli hrať zápasy. Nie všetci však počítajú s tým, že táto sezóna sa dohrá. Zaujímavý, no rozhodne veľmi kontroverzný názor povedal majiteľ Lazia Rím Claudio Lotito. Inter a Atalanta sú príliš ďaleko, play-off by bolo neférové, nechajme hrať len Juventus s Láciom jeden zápas, aby sa spoločne pobili o titul. Teraz ešte zaujímavá správa, ktorá prichádza priamo od FIFA. FIFA uvažuje nad tým, že povolí až 5 striedaní za zápas, to by bolo určite vítanou správou pre všetky kluby. Nože, dnešný diel ukončíme veľmi zaujímavým vyjadrením Neymara na adresu Lionela Messiho. Úprimne je pre mňa ťažké hovoriť o Messim, pretože bol pre mňa v Barcelone veľmi dôležitý. Hovorím to všetkým. V momente, keď som potreboval najväčšiu pomoc, prišiel za mnou najlepší hráč na svete a podal mi ruku. Pristúpil a povedal mi, poď sem, som tu, aby som ti pomohol. Dnešný vlog portálu Šport7.sk je za nami. Nezabudnite nás sledovať na našich sociálnych sieťach, dajte tomuto videu like, odmeňte nás tým, že si zapnete odber a budete nás sledovať naďalej. Opäť sa k vám budem hlásiť zajtra. Teším sa. Čaute.